Si nespravodlivý. Môj brat sa o teba veľmi staral. Najmä o tvoje šťastie. Ale aj o Annu Kristínu však. Určite sa o ňu dobre staral po celé dlhé noci, je tak? Nedovolím vám, aby ste ma takto urážali. Špinite pamiatku svojho strýka. Ty so svojou morálkou buď radšej ticho. Som slušná žena a na rozdiel od vás sa každému môžem pozrieť do očí. Vy iba zneužívate všetkých okolo seba. Len dúfam, že odídete čo najskôr, aby som vás už nikdy nevidela. S tým si nerob starosti. Buď si istá, že odídem. Kým som vás nepoznala, nevedela som, čo je to nenávisť. Ale teraz už viem aj nenávidieť. Nenávidím vás z celého srdca. Cítim presne to isté, čo ty. Aj ja ťa nenávidím, Anna Kristína. Ale už mám toho naozaj dosť. Vari ste oslepli. Toľko hovoríte o nenávisti, že ste si vôbec nevšimli, ako zle zakrývate svoje skutočné city. A hoci to ani za svet nechcete priznať, vy dvaja ste do seba zaľúbení. Prosím ťa, ako si prišla na taký nezmysel? Ja zamilovaný do tejto divošky? Prepáčte, doňa Josefa, ale ja by som sa nikdy nemohla zaľúbiť do takého egoistu, ako je váš synovec. Táto konverzácia je absurdná. S dovolením, teta, už tu nemám čo robiť. Aj ty odchádzaš, Anna Kristína? Nie. Priniesla som vám tento obrázok Panny Márie Guadalupskej. Dajte ho, prosím, na hrob dona Fernanda. Ďakujem ti, moja. Odnesiem ho tam. Dobre, tak ja už pôjdem. Prepáčte, že som sa tak rozohnila, ale nedokázala som sa ovládať, keď som počula vášho synovca. Dovidenia. No tak, Anna Kristína, poďme. Počuješ? Pekne sa usmej. Nebudeš predsa trápiť svojho starého otca kvôli takému hlupákovi. Radím vám, aby ste zašli za Octaviom Villarealom. Musí vás vypočuť. Ten nám nepomôže. No tak sa porozprávajte s doňou Josefou. Veď aj ona má čo povedať. Poďme tam nie teraz. Súhlasím s tebou, poďme. Anna Kristína, ty by si mohla ísť s nami. Dobre sa poznáte, pomohla by si nám. Samozrejme, poďme. Výborne. Fajn. Ešte niečo. Čo si o tom myslíš? Haha, dobre ťa poznám a viem, že by som ti zbytočne niečo zakázal. A preto idem s vami aj ja. Spolu sa nám to podarí. V jednote si... Chcel som odísť hneď zajtra. Želám si, aby si bol v tej chvíli pri mne. Žiadam priveľa? Kedy sa bude čítať testament? O niekoľko dní. Určite do konca tohto týždňa. Ubezpečujem ťa. Tak, dobre. Zostanem. Ďakujem. Ale chcem, aby si vedela, že dedičstvo ma nezaujíma. Zostávam len preto, aby som ti robil spoločnosť. Pre nič iné. Hneď po skončení odchádzam. Beriem to na vedomie. Ale teraz porozmýšľaj, prosím, o jednej veci. Ak odídeš, povedz, kto sa postará o továreň? Ale teraz porozmýšľaj, prosím, o jednej veci. Ak odídeš, kto sa postará o továreň? Seňor, vonku čakajú robotníci z továrne. Sú veľmi nahnevaní, pretože ste vraj nariadili, aby im nevyplatili mzdu za to, že sa zúčastnili na pohrebe vášho strýka. Čože som nariadil? Hej, utíšte sa, ticho. Čo si prajete? O čo ide? Robotníkov nahnevala vaša nespravodlivosť. Ty pracuješ v továrni? Nie?
Ale to neznamená, že ich nemôžem ochraňovať tak, ako to robil aj váš strýko. Ak tam nepracuješ, tvoj názor ma nezaujíma. Či chcete, alebo nie, musíte ma vypočuť. Áno. Ak títo všetci išli na pohreb Dona Fernanda, tak preto, že si vedel získať ich úctu a náklonnosť. Je nespravodlivé, že ich teraz chcete práve za to potrestať. Už si skončila? Prišiel som si vypočuť zamestnancov. A keďže ty ňou nie si, bude lepšie, ak budeš ticho. Chce niekto z vás hovoriť? Vôbec sa mi nepáči, ako sa rozprávate s Annou Kristínou. Rozprávam sa, ako sa mi zachce. Asi vám ešte nikto nedal príučku. Neopováž sa. Nerobte to! Nerob to! Bitkou sa naozaj nič nevyrieši! Nerob to! Hej, tak už dosť! Jose, upokoj sa! Pusti ho, počuješ? Pusti ho! Viem, že bohatý... Jose, Alfredo, pusti ho! Vôbec sme sa nemali chodiť! Naozaj! Zadržte ho niekto! Jose, Alfredo, nerob hlúposti. Nie! Jose Alfredo, prosím ťa, nerob to! Nerob to, prosím ťa! Jose Alfredo, prosím ťa, nerob to! No to... Jose Alfredo, prosím ťa! Nepotrebujem zbrane na to, aby som ochránil Annu Kristínu. Tak už dosť! To stačí! Uvedomte si, že sme tu, lebo sa chceme na niečom dohodnúť a nie sa byť. Čo sa tu pre Boha robí? Nič, teta, upokoj sa. Dobre ma počúvajte. Nikto vás neukráti ani o centávo za to, že ste sa zúčastnili na pohrebe môjho strýka. Nikto vám nestrhne ani jediné centávo. Dávam vám svoje slovo. Slovo Octavia Villareala. Ďakujeme, seňor! Ďakujeme! Rozíďte sa, prosím. Chcem, aby si mi sľúbil, že sa už nikdy nebudeš s nikým byť. Anna Kristína, len som ťa bránil. Viem, ale nechcem, aby sa to zopakovalo, prosím ťa. Chcem ťa iba ochraňovať. Ochrániť ťa pred všetkým a pred všetkými. Anna Kristína, vydaj sa za mňa. Jose Alfredo, o tom sme sa už predsa rozprávali toľkokrát. Budeme o tom hovoriť dovtedy, kým nepovolíš. Prečo odmietáš? Lebo ťa neľúbim. Neľúbim ťa tak, ako si zaslúžiš. Naučíš sa ma ľúbiť. Prosím ťa, Anna Kristína. Príjmi moju lásku. Jose Alfredo. Prečo nechceš, aby som ťa ľúbil? Chránil ťa a urobil šťastnou. Odpovedz, prečo ma odmietaš? Ľúbiš niekoho iného?